Prechod na minimalistický život sa pre niektorých z nás môže stať komplikovaný, náročný, pretože veľakrát ani neviete, kde máte začať vytrieďovať veci a zbavovať sa veci, pretože váš byt je preplnený zbytočnosťami a vecami, ktoré nepoužívate. Viem, že veľa z nás je určite zanepráznená, máme deti, pracujeme na plný úväzok, ale to nie je ospravedlnenie. Musíme si dať svoje priority a konať podľa nich a premýšľať nad tým, čo je v našom živote dôležité. No a ja som si pre vás pripravila zoznam vecí alebo zoznam tipov, ktoré môžete vykonať už len za jednu minútku. Čiže poďme na to. Choďte do vašej skrine a pozrite sa, čo tam máte a čo nepotrebujete. Ak máte trička, ktoré nenosíte, darujte ich niekomu. Obdarujte niekoho aj svojimi mikinami. A čo vaše nohavice? Máte také, ktoré sú vám veľké alebo malé, alebo majú dieru, alebo už ich nenosíte? Darujte ich niekomu, alebo sa ich jednoducho zbavte. Ponožky, ktorým už nenájdete pár, alebo sú roztrhané, to isté platí aj pre spodné prádlo. Zbavte sa toho. Starý, vysušený alebo make-up po záruke takisto dajte preč. Aj knihy, ktoré ste už prečítali, ak máte na poličke kopu papierov, zbytočných papierov, lístkov od nákupu alebo akékoľvek iné papiere, dajte to do zberu, zbavte sa toho. Iba vám to zbytočne zbiera prach. To isté platí o všetkých časopisoch a magazínoch, ktoré ste už prečítali, ktoré nechcete a ktoré vám zbytočne stoja na stole, na skrinke. Ak máte sošky, sviečky alebo inú dekoráciu, na ktorú vám sadá prach, viete, čo s tým máte urobiť. Zbavte sa toho. Takisto, ak máte na vašom písacom stolíku kopu pier, ceruziek, pasteliek, fixiek, zbavte sa toho a nechajte si tam len fakt tie veci, ktoré píšu a ktoré používate pravidelne. Ak máte vo vašej spálni alebo vo vašej skrini plachty a periny, ktoré sú roztrhané alebo ktoré už nepoužívate, ktoré sú staré, dajte ich preč alebo si z nich vytvorte niečo iné. Ja som bola tiež jedna z tých, ktorá si vždycky kupovala krásne šálky a poháriky, ale nazbírala som ich toľko, že som ich mala v kuchyni plnú skriňu. Čiže som sa ich musela zbaviť. A ak máte aj vy veľa šálok a hrnčekov, ktoré nepotrebujete, z ktorých už nepijete, darujte ich niekomu. Ak nájdete vo vašom byte nejaké veci, ktoré by ste mohli možno niekedy využiť, použiť nejakú skrutku alebo niečo, čo by sa niekde mohlo niekedy hodiť a dávate to do krabičky, že to niekedy možno využijete. Dajte to rovno preč, ani takéto veci nezbierate, pretože nikdy ich nevyužijete. Ak máte vo vašom kumbáliku nejaké jedlo, ktoré už je po záruke a ktoré už asi nebudete jesť, alebo vo vašej ladničke, zbavte sa toho. Viem, že ja osobne nerada vyhadzujem jedlo, pretože je to veľmi veľká škoda, ale mal by vám to byť taký veľký výkričník na to, aby ste si pri vašom ďalšom nákupe rozmysleli, čo vlastne chcete jesť, čo potrebujete, a nekupujte zbytočne jedlo, ktoré vám bude stáť v kuchyni. No a posledný tip je, zbavte sa všetkých kvetín, ktoré vám už odumreli. Tak, to boli tipy odo mňa, ktoré môžete vykonať už len za jednu minútku. Nič náročné. Nemusíte spraviť všetko za jeden deň. Môžete si roztriediť veci a postupne triediť vo vašom byte. Ale verte mi, že pokrok uvidíte ešte rýchlejšie, ako si myslíte. Ak máte vy nejaké iné jednominútkové tipy, píšte do komentárov, budem veľmi rada. Ak chcete vidieť viac na túto tému,
čítajte môj blog alebo sa pozrite na môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ja dúfam, že sa vidíme čoskoro, preto nezabudnite kliknúť na odber. Ďakujem krásne a vidíme sa čoskoro. Bye!